Čaute všetci a vítam vás pri vašich stále obľúbených Jenny Foškách. Po škole kolujú rôzne informácie o mojej liečbe a väčšina je nesprávna. Ak sa teda nenahneváte, tak dnešné hlásenie bude o chemoterapii a neskôr o ponuke v školskej jedálni. Ale to vám rovno poviem, nemáte sa na čo tešiť. Neprídeš mi ako typ, čo vyhrá dámu. A ešte viac ma desí, že si v nej taký dobrý. Ako aký typ ti prídem? Hlúpy? Možno ti to len nemyslí z chemoterapie. Alebo si v nemocnici príliš často hrával spoločenské hry. Ak nehráme o život. Radšej mi niečo povedz o chemoterapii. Chemoterapia je najčastejšia forma liečby rakoviny a podáva sa ústami, dožily alebo injekciou do svalu alebo mozgovom miechového moku. Najčastejšie lieky, ktoré sa používajú pri liečbe, sú vinkristín, citerabín alebo si aj tak nikto nezapamätá. Chemoterapia ničí rakovinové bunky. Moje kamienky sú zrazu bunky? Vieš čo? Bohužiaľ, lieky ničia aj tie zdravé. Ale vieš, že som vyhral. Ja vidím iba biele kamienky. Niekto tu rád podvádza. Preto sú medzi chemoterapiami časové rozdiely, aby si telo dokázalo vytvoriť zdravé bunky. Najhoršie na chemoterapii aj tak sú nepriaznivé vedľajšie účinky. Tak už viete, čo je to chemoterapia. Ak ste to pochopili, tak lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a na budúce zase pri Jenny Foškách. I wanna be right where you are.